Pri podávaní prvej pomoci často rozhodujú sekundy. Záchranári pracujú pod časovým stresom a navyše s nedostatkom informácií, ak pacient nedokáže komunikovať. Náramok s názvom diagnózy preto neraz dokáže zachrániť životy. V zahraničí fungujú náramky záchrany roky. Milan, ktorý má cukrovku, túto novinku na Slovensku víta. Určite. Nosím sám v peňaženke, ale takú malú kartičku a osobne, kto sa mi bude hrabať v peňaženke a za občianským preukazom čítať nejakú kartičku, že mám diabetes. A môžu vám ju ukázať? No, teraz úplne sám neviem, kde ju mám. Tu je, že mám diabetes a moje kontaktné údaje. Náramky si na svoju stranu získali hasičov aj záchranárov. Pátranie po dokladoch nie je pri vyšetrovaní pacienta až takou prioritou. Silikónové náramky sú zatiaľ pre 4 diagnózy: cukrovku, vysoký krvný tlak, epilepsiu a alergiu. Sme dali tým chorobám zároveň aj farbu. Chceme, aby ako náhle to niekto uvidí niekomu na ruke, aby vedel, že to nie je iba niečo, čo nosí ako v rámci parády. Pre televíziu JOJ Martina Karasová.